Milí moji, špeciálne milí rodičia všetkých detí, mám na vás prosbu. Skúste prosím na pár sekúnd odignorovať všetko, čo sa deje navokolo vás a zapozerať sa na toto video. Ak sa vám to podarí až do konca, veľmi, veľmi gratulujem. A teraz vážne, prichádzam s pozvánkou na jednu veľkú žúrku. No, keďže sme už dospelí, voláme tu konferencia, lebo sme seriózni, naozaj sofistikovaní a preto, prosím, otvorte diáre, počúkajte do mobilov 26. október. 26. október, konferencia, aby deťom dobre bolo. Príde množstvo skvelých odborníkov a odborníčok a budú prinášať práve pre vás, pre rodičov primárne, tie najdôležitejšie témy, ktoré potrebujeme, či už vo výchove, ale i vo vzdelávaní. Okrem toho sa s vami stretnem veľmi rada i ja, ako špeciálna pedagogička v diskusii, ktorá bude zameraná na šikanu. Budeme hľadať odpovede na to, kedy vy, rodičia, budete a viete nachádzať oporu v nás, vo školských podporných tímoch, mojich kolegoch, či už špeciálnych pedagógoch, psychológoch, sociálnych pedagógoch a iných odborníkoch, ktorí v školách pôsobia. Verím, že vždy nás tieto diskusie posunú krok vpred, aby sme našim deťom mohli v školách vytvárať prostredie také, aby na konci dňa všetkým našim deťom v školách dobre bolo. 26. október, to sedí, je to sobota. Bratislava alebo online, konferencia. Vážení, voláme to konferencia, aby deťom dobre bolo. Veľmi sa na vás teším, dávajte dovtedy na seba pozor. Mám vás rada.